Koronakríza výrazne zasiahla nielen mesta, ale aj obce. Keďže pre všetkých starostov to je nová situácia a nikto nevie, ako v mnohých oblastiach reagovať, dohodli sa viacerí starostovia z okresu Považská Bystrica, že budú postupovať spoločne. Myslím si, že starostovia, ktorí sú aj dlho vo svojej funkcii, sa ešte s takýmto problémom v minulosti asi nikdy nestretli. Častokrát sme sa dostávali do situácie, kedy sme si nevedeli dať rady a nevedeli sme, ako máme ďalej postupovať. Tak sme si písali maily alebo telefonovali, aby sme našli nejaké spoločné riešenie a dávali sme si jeden druhému rady. Taktiež sme vlastne kontaktovali aj starostov nielen z nášho okresu, ale aj po celom Slovensku, alebo proste hľadali sme cesty, akým spôsobom nájsť správne riešenie. Na začiatku krízy starostovia komunikovali prostredníctvom mailov, čo sa ukázalo ako neefektívne. Aj preto prišiel starosta do Maniže s myšlienkou využiť komunikačnú aplikáciu. Ja som starostom v reprezentácii futbalovej, starostom na Slovensku a tam fungujeme starostovia práve cez skupinu WhatsApp, kde si píšeme rôzne informácie. A táto skupina sa aj počas tohto koronavírusu ukázala tak, že sme si písali podnety, skúsenosti a každý písal o tom, či šije rúška alebo akým spôsobom postupuje. Tak ma napadla myšlienka, že aj starostovia tu na okresu, keď sme sa nemohli stretávať ako z MOS, aby sme vytvorili takúto skupinu, kde by sme si mohli písať tieto otázky, argumenty a všetky tieto veci. Keďže tá komunikácia, okrem toho, že nám ZMOS nejaké veci posiela, nejaké informácie, je taká slabšia, tak sme sa dohodli, že týmto spôsobom budeme komunikovať, ako náhle bude mať niekto nejaké informácie alebo proste nejaké dobré skúsenosti s čímkoľvek, tak to hodíme na ten WhatsApp, aby všetci tí starostovia z nášho okolia teda boli informovaní rýchlo. Už v prvej fáze, keď vláda Petra Pellegriniho prijala prvé prísne opatrenia, začali starostovia obci riešiť novú neobvyklú situáciu. Samozrejme, každý začal z iného súdka, z iného konca a preto sme si začali volať. My sme začali tým, že v prvom rade sme ľuďom chceli dať rúška, tak som obvolala našich občanov. 9 ľudí šilo doma a ostatných 12 ľudia šili sme doma, teda u nás v kultúrnom dome. Týždeň sa šilo, medzi tým, ako sa šilo, tak som rozdávala pre občanov. V podstate sa našilo 1700 rúšok. A naozaj sme to všetkým ľuďom rozdali a samozrejme oznámili, že v prípade, že budú potrebovať, tak môžu ešte zavolať na obecný úrad. Distribúcia rúšok, kontrola uzavretých prevázok či pohostinstiev. To bola len časť problémov, ktoré kríza obciam v prvých týždňoch priniesla. Keďže množstvo ľudí z obcí sa vrátilo zo zahraničia a boli v domácej karanténe, bolo sa treba o nich postarať. V tých začiatkoch niektorí ľudia pracujú v Rakúsku a ostali doma. A keďže nemali kto nakúpiť, tak samozrejme, že sme vyhlasovali, že môžu nám dať vedieť prostredníctvom telefónu alebo e-mailov a samozrejme sme ochotní im zakúpiť. Väčšie obce trápi to, že ako fungujú materské škôlky, základné školy, akým spôsobom budú zápisy do tých škôl, dokým nedal vlastne štát nejaké nariadenie, tak tieto otázky medzi nami uškolovali dávno predtým. Problémom, ktorý budú obce po skončení krízy riešiť, sú aj financie. Práve aj toto bola jedna z tých otázok, ktorú sme si začali písať ako prvú, aby sme si urobili každá obec nejaký finančný audit, koľko nám vlastne príde mesačne z podielových daní, koľko budeme potrebovať na to, aby sme mohli vôbec fungovať. A toto bolo jedno z tých tém, ktorá nás bude asi najviac do budúcna trápiť, lebo určite nepôjdeme tento rok ani budúci rok do nejakých veľkých investícií. Budeme čakať na to, ako sa štát k tomuto postaví a koľko nám príde na podielových daniach. Keďže viaceré problémy mali obce spoločné, ukázal sa nový spôsob komunikácie cez aplikáciu ako veľmi efektívny. Asi 15 nás tam momentálne si píše. Možno túto aplikáciu budem do budúcna využívať aj na to ako poslanec VUC, lebo v minulosti som všetko písal cez maily našim starostom, keď vyšla nejaká výzva vo VUC-čke alebo nejaké informácie, čo sa týka autobusových spojov alebo nejaké mimoriadne nariadenia. Tak aj toto vidím ako veľké plus, nakoľko som poslancom, že budem môcť do tej skupiny písať čerstvé informácie, ktoré starostovia potrebujú mať z prvej ruky. Koronakríza v obciach zároveň zastavila život. Pretože rôzne akcie sa museli pozastaviť, futbal sa pozastavil. Jediná činnosť, ktorá funguje, tak to sú hasiči, pretože boli tu nejaké požiare okolí v Papradne a v Stupnom, tak hasiči boli pomáhať hasiť a samozrejme, že pomáhajú teda chlorovať v tomto. Ale inak musím povedať, že ľudia, myslím si, že sú dosť disciplinovaní, okrem pár ľudí, ktorí ste si všimli možno na lavičke, že sedia. To sú naši aktivační, ale ostatní naozaj poslúchajú to nariadenie, pretože im vyhlasujeme a upozorňujeme, že naozaj, aby sa minimum
stretávali a boli doma. Od stredy 22. apríla prikročila vláda Slovenskej republiky k prvej fáze uvoľňovania prísnych opatrení. To je impuls aj pre samosprávy, ktorým tak pribudli ďalšie nové starosti. Opäť tak bude treba spolupracovať aj cez už spomínanú aplikáciu.